Ahojte, dneska by sme vám chceli ukázať jeden nový model topánok. To označenie K-Rock a v podstate malo by to nahradiť model K-Run, ktorý bol doteraz a v podstate výroba končí. Takže čo tu máme? Toto oranžová časť je textilná, takisto aj toto na nárt, čiže veľmi priedušné topánky. Vetranie nohy perfektné, táto časť je kožená, šnúrky, zaťahovanie skoro povrch, článkové zapínania, tu sú zips, toto si poznáme, obrážka, taká stredne mäkká by som povedal, až mäkká, čiže keď sa trošku vychodia, topánky budú celkom mäkké. Toto je prvý kus, prvá veľkosť, čo máme na sklade, niečo sme poobjednávali, uvidíme, čo nám príde. Máme tu čierno-oranžové 43, takže keby niekto chcel, vyzerá to asi takto. V zásade taký tenčí typ topánky, taký mäkší.